budem momenty vyjazdiť do môjho druhého videjka, ale vlastne z prvého videjka. U hry Star Stable. Ako som hovoril v Minecrafte, že ho natočím, tak ho natočil. Tak. Som level 9. A ideme. Veľmi rýchlo o koňa. Mám tu svoje kamarátky. Tak. Možno niekto z nich je chlapec, čo ja viem. A počkaj, ja potrebujem kúpiť, ak nemám. Mám lak. Mám sa to načítala. Takže mám High Bubble. To je seno. A keď nakrmím koňa, tak ako môžete vidieť, tu hore vidíte takého smajlíka, to znamená, podľa toho smajlíka je rýchly. On je aj bez toho smajlíka rýchly, lenže keď má toho smajlíka, tak je rýchlejší. No a ten môj má medailu. Však som vyhral šampionát vo Fortnite, hej, vidíte tu. Je to super. Nechcel som ho nakrmiť a bude. To není také ako v Minecrafte, to zase také není, že musíš krmiť koňa a strácať ho. V tejto hre to je zase také. Je to veľmi super hra. Podľa mňa. Ten kon sa volá Dark Song a ja sa volám Karin Shadow Smith. Moja kamarka sa volá Simina, Shadow Road, Emil Quazive a teda. Tie dve sú moje najlepšie kamošky. Tak, a princípom tejto hry je, že môžete chodiť po rôznych mapách, ale to iba keď máte Starridera. Starrider je ten, kto môže skákať a chodiť hoci kde. Ja môžem ísť iba do Fortnite a do Morlandu. Musím plniť úlohy a keď robím úlohy, získava za to koň XPčka. Čím viac XPčiek mám, tým dostanem level a čím väčší level, tým je rýchlejší kôň. Čo je veľmi super. Vidíte, tu robím jeden závod. Som veľmi rýchly. Jedna kamarátka chcela so mnou ísť, viete, išli sme pochodom a ja som ju normálne predbehol. Aj keď išli sme tak isto, ale ja som ju predbehol, ja neviem prečo. Lebo ona asi je level 4 a ja 9. Tak co už, no. Ale to vlastne nie je môj účet, to mi dala kamarátka, ale dala mi ho, už na mi dúfam. Neviem. A ja som bol level 8 kôňa, lebo som level 9. A myslím, že dneska, keď zajtra ešte zahrám, tak už mám aj level 10. A sa teším, keď budem aj level 10. Myslím, že za ten týždeň robím 2 levely, lebo však to nie je veľmi ťažké. Na začiatku, keď začnete hrať Star Stable, tak dostanete svojho koňa a ešte k tomu budete musieť urobiť úlohy. Pozrite, vidíte, ako ju dobieham. Vidíte? Vidíte? Vidíte teraz? Budem prvý. A už som prvý. No a už som ju úplne predbehol. Ona išla okolo a ja som si to skrátil. Lebo poznám nejaké skratky, to ma naučila kamarátka. Sice viem, že to je hra pre dievčatá, ale viete ako, je to super hra, keď tu máte koňa. Kebyže to je nejaká iná hra pre dievčatá, tak to neberiem, ale to je teoreticky, není hra o postavičkách, ale o koňoch, to sa má hrať iba s koňmi. A najradšej rád. XPčka vidíte už tu, to som malý, musím si šetriť. Teraz idem robiť tam. Tak. Mám veľmi rýchlo koňa.
To nehovorím, keď si niekto kúpi poníka. Keď si kúpiš poníka a máš level 15, tak si rýchle ako strela, lebo poník je menší, rýchlejší. Ja by som si chcel kúpiť Tinkera, to sú takí tí koni, ktorí sú takí chlpatejší, ako majú na nohách viac chlpov a viete, a oni sú strašne rýchli. Už len keď je level 5, tak už si ako strela, to už nemá nikto šancu ťa prebehnúť. Iba ten, kto má Tinkera level 15. Keď je panička level 10 a koň level 15, tak môžem ísť do hradu Nuka. Ale to môže iba Star Ridery. Ale vám ukážem, pre tých, čo majú radi ako Star Stable, vám ukážem, ako sa tam dostať na hrad. Ale musím dokončiť úlohy. To ma naučila tiež kamarátka. Tá Emilie Crazy Web. Ona sa tak nevolá. To iba tak na Star Stable. Ja sa nevolám Karin. Oj, to už zajtra budem level toto. 10. Čo sa teším. Neviem prečo, ale teším sa. A teším sa o 17:48, keď budú závody. Natočím vám to, ale bez zvuku. A dám tam nejakú dobrú pesničku. To musím robiť také prekážky, to je skôr také pre väčšie levely koňov, ako ja napríklad. Moje skoro bolo 39, teraz som dal 47. No, neviem prečo. Ups. Ok, dal som to. Joj. To nedám. Lebo dám. Sa mi to nejako seká, viete, lebo teraz to video z Minecraftu som dostrihal a ono sa ako ukladá všetko na pracovnú plochu, tak mi to seká. Neseká veľmi, ako Minecraft, tak seká viac. Vidíte, a už 57, 57. Keď sa zaseknete, tak už hneď vám idú vyššie a už ste hneď skôr. Ale toto skoro mi furt dostane. 47. Teraz dojdem k nemu. Ukážem, ako musím k nemu, som povedal. Dostanem od neho peniaze. A XP 120 XP plus 100. Čiže 220 XP. A money mám 1212. A teraz musím ísť urobiť toto. Tieto úlohy. Keď robím tieto úlohy, tak dostanem XP iba pre paničku. Ale dostanem za to veľa money. Vo Fortpinte dostanem za všetko 30, len za jednu úlohu dostanem 35. Teraz musím dosadnúť z koníka. Tak. Tieto úlohy nemusím robiť, ale ja ich chcem, lebo keď si tieto úlohy spravím, tak dostanem za to veľa XP a veľa peňazí, a keď budem mať veľa peňazí, tak si môžem kúpiť nejaké sedlo a niečo, čo sa tak drží. Sedlo a tú šňuru, čo má kôň na sebe. A keď si to kúpim, tak budem strašne rýchlo koňa mať ako Tinkera, lebo to zrýchluje koňa. Ale neviem, kde sa to dá kúpiť, ale nájdem to. Kamarátka mi už povie, no. OK. Teraz. Bežal som do stylu. Škoda. A ja som tu už potom hotový. Už som hotový. Si dojem pre môjho koníka, vidíte, je tu ladín, pozrite. A môj kôň, fialové gatia a všetko modré. A kôň má fialovú tú šinovu, čo ho drží, a modré všetko. Okrem toho sedla, to je hnedé, ale to je veľmi pekné. Tu vidíte, aký mám hnusný ksicht. Vidíte tam dole.
OK, dostal som XP a peniaze, takže mám 102, ešte musím ísť do Fort Pinky. Pozerajte, teraz beží rýchlo, teraz beží pomaly. Počkaj, pozerajte. Beží pomaly, ešte raz tlačím V a už beží rýchlo. Teraz tlačím V či S. Beží pomalšie a teraz beží úplne rýchlo. Teraz pomalšie a teraz rýchlo. Lebo každý kôň má na dvakrát, keď stlačím jedenkrát V, tak je normálne behanie, keď druhýkrát V, tak to už beží veľmi rýchlo, na plné pecky ako. To je super. Super. Pôjdem do Fortnite a potom vám ukážem ten trik. To je superový trik. Tam sa môžu iba Starridery dostať, ale však aj ja sa tam môžem dostať, keď viem ten trik. Tu sú poníci. Oni sú takí istí ako kone, len menší. My Little Pony. My Little Pony. Však aj v tom, tam sú poníci. Figure Champions, ale to sú iba pre Starriderov, takže na to kašľať. Figure Champions. Keď budem mať level 5 paničky a level 10 koňa, tak budem veľmi rýchly. A koň nie je veľmi rýchly, ale budem rýchly, no. Tu sa dojdem. Tak. Sem. Aha, čo robím? Vieš, to čo je s ňou? A koľko kapka je level? Neviem. Nechcem sa pozrieť. Vidíte, toto je Tinker, ten čo tu teraz len čierny, tuto. Čakajte, vám ukážem, tuto táto. Laia Darkness, It's a Queen. To je najrýchlejší kôň na svete. A hlavne keď je bielý. Títo dvaja sú Tinkery a tí sú veľmi pekní. Toho chcem, ale bielého. Toho vedľa. Tak, keď si idem toto spraviť. Čo musím. Lebo keby som si to nespravil, tak mi to zase ako... Viete, ja si to nespravím jeden deň, ale ja to nedostanem na dvakrát, ja to budem mať furt iba naraz. Tak preto sa mi to radšej oplatí robiť jedenkrát. Je to veľmi pekná hra, môžete si ju stiahnuť, chlapci a dievčatá, na www.starstable.com/en/download. Si to stiahnete a potom musíte sa zaregistrovať, ako sa zaregistrujete, tak môžete hrať. A keď hráte, tak musíte si, ako na začiatku to je úplne ľahké dostať XPčka a budete hneď level 4, nie level 3. Potom na druhý deň budete level 4, áno, a potom a potom už nebudete mať žiadne úlohy, už budete mať len tieto úlohy a pomocou týchto úloh si môžete robiť levely. Ja som mal vtedy level 8 na tomto koni a už je level 9. A to len kvôli týmto úlohám, čo robím. Ale teraz nedostanem na koňa XPčka, ale na paničku. Tu dole, tam sú paničky, nie XP. Ale aspoň tie many, to je super. Mám 397, ešte kúsne chýba. Tak a teraz idem ukázať vám ten trik. Rýchlo. Počkať, ja si dám, že call for pick up, to ma odvezie ako auto. Ok, som v Mojlande. Toto je tiež Tinker. Tam bol. Teraz idem vám ukázať ten trik. To je úplne ľahký trik. A mali by ste vidieť v noci, ako vyzerá Star Stable, úplne prekrásne, hlavne tie majáky, ktoré tam tak točia sa. Tam je jedno miesto pre tých, ktorí tam chcú ísť a ja tam môžem ísť, to je u mora. V noci to je tam úžasné, prekrásne, kúzelné proste, nemám slov. Star Stable je pekná hra.
Tieto len pre dievčatá, no, laglo sa mi to teraz. No tak ukážem vám na budúce Star Stable, máte sa kastia. Takže čaute, ja mám TV, ja som sa rozhodol, že to točím. Už som nemohol vydržať a chcel som vám naučiť ten trik. Sice teraz sa mi to pred chvíľou laglo, že ja to zostriham tak, aby to bolo spolu. No, kde to idem? Musíme ísť sem, takto. Musíme sa rozbehnúť. Možno mi to vyjde. To sa rozbehneme. Beh. Počkaj, to som zle. Pardon, že už som sa tom taký, ale úplne som mimo, ako som chorý. Takže to robím tak. Tak. Musím ísť sem. No, zle som skočil. Nie, že skočil, ale zle som išiel. Nejako sa to, niekedy sa to podarí, ako. To je otázka, že ako sa to podarí. Teraz sa mi to podarilo, dúfam. No poď, ideš. Debilný tvoj. DS. Noj. Už vám zdochne kôň a to som ani nič nespravil. Niekedy ma toto hra fakt naštve, ale väčšinou nie. Teraz som tu, OK. Tak, teraz musíme začať cúvať. OK, a sme tu. Teraz musíme ísť do hore. Musíme dať pozor, aby sme nespadli. A keď spadneme, tak to nie je veľmi dobré. Musíme ísť sem. Nás to hodí do takej... Ops, nie. No a spadol som. Zle som išiel. Počkať. Treba cúvať. Vždycky treba cúvať. Čo robí tieto diele? Viete čo, idem to robiť ešte raz. Ja sa to nemôžem, že som naspadal. Ja som naspadal do tej jamky, len nejako sa to zvrtlo a spadal som niekde úplne inde. We are coming to pick up you are transported back to Star Stable. Si bol transponovaný späť do Star Stable, lebo tu je rodné ako... Viete, vy sa niekde narodíte napríklad v Bratislave, niekde v Anglicku a teda. A Morland je rodné mesto. V Morlande sa narodia všetci Star Stable, čo majú. Ako, nie narodia, ale... No narodia, hej. Naše to nie sú staré také... to sú dievčatá ako... Tieto postavičky majú byť zauča, že si mladé dievča a musí sa starať o... musí starať o koňa. A musí získať level. A ja som mladé dievča, aspoň tak vyzerám. Ale ja myslím ako v tejto hre. Ja som to vyšiel aj bez toho. To sa mi ešte nikdy nestalo. No, dobre. Neviem, ja som to dal. A toto pozor. Musím ísť takto.
tu. My sme tu. Teraz sa zbudneme. Začneme cúvať. Cúvaj. Cúvaj. On nás to vyhodí. No, cúvaj. Už to vidím sám. Tak, a sme tu. Ešte nie sme tu. Ešte nie sme na hrade. Musíme ísť sem. Tak. Takže tu si musíme dávať pozor, aby nás nepotlul naspäť do Morlandu. Čiže preto musíme ísť takto. Tu. Tak, tu je ten hrad. A ako sa tam dostať? A to ja viem. Tu tam musíte takto skočiť. A som tam, síce som si udrel koňa, ale ideš. A sme na hrade. Preto musíme si dať pozor, pozrite, čo sa stane, keď tam vôjdem, kde už Starridery. You are in area set for Starriders. You are being moved back to Morland. Si v arene, kde môžete po Starridery a bol si pohnutý naspäť do Morlandu. No a ja myslím, že to vám pomôcť niektorým, ktorí nevedia, ako sa vám dostať. Majte sa krásne a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.